taký preposilované to riadenie a zase v meste je to fajn. Jasné. No poďme. Ty už sa šmíkal. Minulý rok to dáš. No uvidíme. Našu púť, čo? Minulý rok som mal Mondeo, veľké, ťažké. No, Mondeo je dlhšie, s týmto je trošku ľahšie. Nepridávaj v tom šmíku. Ako ono ten predný náhon jednak je pravda, že ťa môže ti môže pomôcť, že ťa vyťahne. Lenže ono keď si na to zvykneš, presne toto budeš robiť aj keď sa ti to stane vtedy, keď nechceš, aby sa ti to dialo. A ty keď pridávaš, ty zvyšuješ rýchlosť a zvyšuješ ale aj tým odstredivú silu na auto. Vieš, čiže viacej ťa vynáša a keď to náhodou nezvládneš, tak búraš o mnoho vyššie rýchlosti, než keď ten šmík vôbec nadpal. Čiže preto ja absolútne v žiadnej krízovej situácii, či nedotáčavý šmík, pretáčavý šmík, netvrdím, že s tým predným náhodom sa to nedá vytiahnuť, ako dá sa to, aj to pekne, efektne vyzerá, ale treba si cvičiť najmä tú techniku, lebo ona sa ti dostane pod kožu a automaticky, keď sa ti to stane vonku, tak spravíš presne to, čo robíš tu, vieš. A ten plyn není, hovorím, úplne ideálne riešenie. Tá spojka je vyslovene lepšia, lebo keď máš spojku, tak nezrýchluješ, není tam väčšia rýchlosť, není tam väčšia odstredivá sila. A zase keby si to spravil so zadným náhonom s Bavorom, tak ako ideš tvrdo do hodín. Tak... Je tam štart stop, no. Ale to rovno vypnem, nech nám to neštartuje stále. Kedy ide pretek? Za chvíľku by mal byť. Za chvíľku, že? Však nejak ľudia sa nám tu minuli, tak už viem, že je pretek. Za chvíľku. Nechoď cez tú bielu čiaru potom, tam je taký snímač, vieš, a tá plošina si potom myslí, že sú dve autá na dráhe a ona to všetko stopne a kvôli bezpečnosti. Takže by zase dlho trvalo, kým sa to naštartuje celý ten systém. Na kruhu ste už boli? Nie. To je za nedotáčavý, čo? Hej, to je zase nedotáčavý šmík. Dobre, poď. Tam si vyskúšajte tú Fiestu. Chceli sme ešte skúsiť tú offroad jazdu, ale neviem, jak to je. Vieš čo, tuto príde také veľké čierne auto, Ford Tourneo, či čo to je, taká dodávka. Pekné. Super. Toto bolo pekné. 46. No. Si zober, že išiel si to pod plynom a v ktorých miestach už to auto bolo kľudné, že išlo rovno. Teraz si to spravil so spojkou a skôr sa to chytí. Čiže aj vonku, keď si na ceste, vieš, nešmýkaš sa taký, nepotrebuješ taký veľký priestor na to, aby si to zvládol. Čiže vieš,